strane z juhu. Je to smer dráhy 01, Fokker, stovka a za ním postupne pôjde Airbus 319. Detaily za chvíľu. Pravdou je, že som si letela kamkoľvek čártrov, moru, nejak to sa presúvala v rámci a tak ďalej. Ale takto blízko vzletu lietadla, jednoducho by ste lietala napríklad aj na vašu dovolenku v Grécku, alebo v Egypte, alebo na Balkánsku, takto blízko toho bežne nie je to možné. Tak si to určite. Je to výborný pohľad. Majú hydrauliku, posilovače, ale majú aj ťahla, kedy môžete vyslovene tlačiť, ťahať, dúpať a môžete riadiť to lietadlo. Medzi tým sa nám približne Fokker 100, minimálna rýchlosť, pristávacia konfigurácia, piloti po vykonaní checklistu, pristávacej konfigurácii, alebo v tomto prípade bude to nízky prelet. To bude nízky prelet, alebo Mission Approach, nácvik, nie je to, že by netrafil, ale to ukážka minimálnej rýchlosti, vážení návštevníci. A Mission Approach znamená, že naozaj toto sú postupy, bez tréningové, čo skúšať svoj mobil, že sa to nám nesprávne priblížil, čo v tom prípade, ako urobiť, kedy urobiť, jednoducho všetky tieto veci tí piloti musí mať v krvi, navyše ak sa prebehnúť zver cez dráhu. Toto sú veci, kde pilot nemôže pokračovať. Sami presne tak. Je to, kedy grdeľ kačíc alebo vtákov vletel do motora. Takzvané tačiky. Áno, vleteli a lietadlo zostalo prakticky bez svojej sily a tam boli sekundy, desiatky sekúnd na rozhodnutie. A tu je prelet na rýchlosti bez akékoľvek konfigurácie. No, čo ten sa vlastne urobil? Viacej možno videli film a možno pochopili, alebo má nejakú predstavu o tom, ako to vlastne celé vyzeralo, ale skúsme si to popísať. No, film je film, prvom rade, ale sedí to možný rozhľadovať v tom momente